V piatok 21. novembra predpoludním sa v koncertnej sále Základnej umeleckej školy uskutočnil tradičný Mestský deň študentstva. Po krátkom kultúrnom programe žiakov spomínanej školy a príhovore primátora mesta, ktorý vyzdvihol celospoločenský význam tohto sviatku, prevzali z jeho rúk ocenenia žiaci našich škôl. Zo strednej odbornej školy to bola Vladimíra Urbanová, Richard Šmocer a Gabriel Sivoš, z gymnázia s vyučovacím jazykom maďarským Malvín Turňánsky, Viktória Šeregej a z gymnázia Štefana Mojzesa divadelný súbor Gimkáčik, Norbert Doboš, Adam Šmelko, Adrián Segedy a Karin Sedláková. Okrem ocenených bola spomenutá aj Miriam Antlová, ktorá bola ocenená minulého roku a tento rok bola odmenená predsedom Košického samosprávneho kraja, doktorom Zdenkom Trebuľom dňa 18. novembra 2008. Hosszú húzavona után mégis